Sledujete reláciu Veci verejné. Rozprávame sa o problematikách, ktoré vznikajú v rádiu, o praktickej práci, ktorá sa týka rádia. A v tejto chvíli mi dovolte privítať ďalších hostí. Petru Hladku z Rádia Regina a taktiež Peťa Zagibu z Hornet Rádia. Ahoj. Petra Hladká v roku 2010 úspešne absolvovala odbor masmediálne štúdia na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Svoju mediálnu kariéru odštartovala už počas štúdia na vysokej škole. Od roku 2007 ste jej hlas mohli počuť z éteru Rádia Košice. Po 3 rokoch ho vymenila za Slovenský rozhlas, v ktorom sa venuje regionálnemu spravodajstvu. Mladá redaktorka miluje prechádzky po prírode so svojím psom, baví ju nakupovať a rada hrá skôš. Vo voľnom čase vyrába malé umelecké predmety. Mikrofón sa jej zapáčil už ako 5-ročnej. Najprv ju lákal spev, no časom zistila, že doma je v spravodajstve. Peter Zagiba je 25-ročný absolvent katedry komunikačných a mediálnych štúdií. Jeho súčasným pôsobiskom je rozhlas. Pred viac ako rokom sa stal hlasom športového Hornet Rádia v Košiciach. Táto práca je zároveň aj jeho hobby. Športu sa však venuje aj vo voľnom čase a najradšej zo všetkého má futbal. Vo svojom živote sa riadím motom: milujem život, ktorý žijem, aby som mohol žiť život, ktorý milujem. Ako ste sa dostali k svojej profesii, k práci v rádiu? Kde boli tie prvé impulzy a aká bola tá cesta? U mňa boli prvé impulzy asi už na základnej škole. Ja som stále prispievala článkami, ja som veľa písala. Ja som ešte aj písala slohy spolužiakom, písala som im stredoškolské odborné činnosti a podobne. Stále som veľa písala. Robili sme aj popri škole. Bola som v klube, literárnom klube pri knižnici. Tam sme robili rôzne programy pre jednak základné školy, pre stredné školy. Jednak pre mňa to bola forma úniku zo školy. Ja som nemala rada to vyučovanie. Čiže ja som bola rada, že som vypadla, že som tam nebola. Mala som nejaké to erko, že reprezentácia. Čiže tak sa to nejak vykrývalo a postupne som sa dostala až na masmediálku, že som zistila, že chcem robiť v médiách. Len som ešte nevedela, že čo. Tak na vysokej škole už som sa nejako dostala do rádia internátneho. Tam som nejak dlho nevydržala. Tam som neprešla tým skúšobným obdobím. Tam som zabudla na pár termínov schôdz, čo sa asi veľmi nepáčilo vtedajšiemu vedeniu. Ale potom už to išlo samé. Už som sa zaujímala o rádia. Už nejak týmto smerom som sa rozhodla už nepísať, ale ísť týmto smerom. A prišla ponuka v nejakom 3. ročníku na vysokej škole ísť robiť do Rádia Košice. Vtedy to bolo malé rádio, ktoré malo necelý rok, prakticky začínali. Ale tam som sa ujala, naučila som sa vlastne všetko a potom som sa už dostala do Slovenského rozhlasu. Tá ponuka prišla dokonca za tebou. Áno. To je v tejto dobe veľmi cenené. A Peťo, ako to bolo u teba? Vy ste, tuším, že spolužiaci. Áno. Stretli ste sa teraz po nejakom dlhšom období alebo stretávate sa pravidelne? My máme šťastie sa stretnúť raz za čas, chvála Bohu, častejšie ako možno s inými spolužiakmi, takže ak nič iné, tak na Silvestra minimálne sa stretávame pravidelne a potom na nejakých oslavách. Teda aj tie vaše kroky do médií boli približne synchrónne, alebo bol to rozdiel? Peťka začínala skôr v rádiu, ja som nikdy nechcel robiť v rozhlase, ale v momente, ako som skončil školu a vedel som, že ma čaká úrad práce na druhý deň, dostal som takú možnosť. Kamarátka mi povedala, existuje Hornet Rádio, športové rádio, skús to. A ja som povedal, že nie. Ona tam zavolala jednej redaktorke a povedala, zajtra príde môj spolužiak. Ja som prišiel, zaklopal a nejak sa to podarilo. Práca vôbec v médiách je podľa vás skôr istou cestou, ktorú si musíte naozaj vydrieť, kde vzadu niekde v cieli je ambícia, alebo je to skôr o náhode? Lebo mne to znie napríklad v tvojom prípade ako veľmi náhodné. Áno, vedel som, že chcem robiť v médiách a vedel som, že chcem byť športový redaktor. Ale rozhlas som nechcel robiť. To bola náhoda, ale teraz už by som nemenil za nič, takže je to určite šťastná náhoda pre mňa. Ja to isté. Náhoda. Vždy prišla za mnou nejaká ponuka a vlastne u človeka, ktorý nemal prax, hlavne v tom rádiu, tak to sa nestáva často. Čiže všetko bola náhoda, všetko nejako na seba zvláštne nadväzovalo. Niekto zhora na mňa pozerá a ako keby riadil moje kroky, ja tomu verím. Čiže je to asi takto. V čom vôbec spočíva zmysel vašej práce a zmysel vašej prípravy? Stále sa musíte niečo učiť, stále ešte vám má čo tento odbor vôbec dať? Alebo už ste ho prerástli a už by ste mohli skôr vzdelávať iných? To sa nedá prerásť. Vždy sa deje niečo nové, vždy musíme zisťovať nové súvislosti, vždy musíme byť
v tej danej veci zorientovaní, musíme vedieť, čo sa práve deje. To sa nedá, že nerobím to týždeň. Keď nerobím ten týždeň, musím si naštudovať, ja robím spravodajstvo, čiže musím vždy vedieť, čo sa deje a keď náhodou som na dovolenke, musím si to dôsledne preštudovať, čo sa dialo. Lebo jednak, či to už nerobil kolega danú tému, a kolegov mám viacero, čiže musím sledovať aj ich prácu, musím sledovať iné médiá, aby sme sa neopakovali, aby sme nenosili informácie duplicitne a hlavne, aby to bolo zaujímavé pre toho človeka, pre toho príjemcu. Slovenský rozhlas je veľmi cenné médium, prináša množstvo informácií a rôznych pohľadov a je rozšírené spravodajstvo. Teda práve tam si sa našla v Slovenskom rozhlase, alebo by si menila za komerčný sektor? Nie, určite by som nemenila. Ja som začínala totižto v komerčnom. A tam je informácia komodita. Tam je informácia tovar, ktorého treba predať čo najviac. Vo verejnoprávnom médiu je informácia cenná a redaktor má čas si zistiť okolo danej problematiky čo najviac súvislostí. Čiže kým som robila v tom komerčnom médiu, denne som vydala aj 5 správ, ktoré boli, dajme toho, závažnejšieho charakteru. Ale teraz mi stačí jedna téma, ale už ja sama viem, že je tá informácia dobrá a je z hĺbky. Je zo všetkých strán a viem, že je 100%. Hornet rádio je trochu špecifické, je to športové rádio. Teda aj tam sú cenné informácie práve z danej oblasti, zo športu. Áno, no hlavne tam, takisto ako Peťka hovorila, že dovolenku si nemôžeme dovoliť, pretože ja keď idem na zápas ako redaktor a mám nejakú prípravu, tak nemôžem nevedieť, čo sa dialo týždeň, 2 dozadu. Takže vždy musím byť plný informácií. A presne ako hovoríš, že je to dôležité, cenná overená informácia, nemôžeme len tak blabotať hocičo, aj keď je to, dajme tomu, komerčné a nie verejnoprávne médium. A tak. Aký je ten gatekeeping? Ste niekým limitovaní, obmedzovaní? Napríklad v našom verejnoprávnom médiu. Čo vôbec teba tak viaže? Kde máš nejaké tie hranice, tie bariéry? No, aj keď si niekto myslí možno, že je to nejak politicky alebo hoci ako inak manipulované, nie je to pravda. Ja som sa s tým nikdy nestretla. Mne je jedno, aká vláda je momentálne pri moci. Nemám problém hovoriť aj o súčasnej vláde, ktorá vlastne aj nás viaže, lebo sme verejnoprávne médium. Nemám problém robiť nejaké kontroverzné témy a nestretla som sa ani s tým, aby ma nejako limitovali, aby mi povedali, že toto už nie, to nerob, aby náhodou niečo... Nie, nikdy. Sloboda médií a informácií je v dnešnej dobe veľmi cenná, najmä vďaka tým aférám, ktoré sú práve v súčasnosti medializované. Ako je to s tými športovými informáciami? Sú tam informácie, ktoré sú možno atraktívnejšie, respektíve chcú ich viac médiá reprezentovať ako iné? Áno, tak samozrejme ľudí zaujíma bulvár a mainstream a takisto existuje športový bulvár, alebo teda publicistika. Nemôže to byť všetko o spravodajstve, poviem výsledky a reportáže, ale ľudí zaujíma život športovcov, máme špecializované relácie hity športovcov, život legionára, show šport, kde hovoria ľudia zo showbiznisu o športe a toto ľudí zaujíma viac ako iba súhrn výsledkov a takto. Mňa zaujíma, či by ste si vymenili pozície navzájom. V tejto chvíli, či by Peťa išla do športového rádia, alebo... Hej, tak ja určite by som si nemenila. Ja si veľmi so športom nerozumiem. Ja mám, od začiatku som mala trošičku problém. Ja nikdy v živote som nerobila šport, nikdy som ho nesledovala pri športových novinách zámerne a vždy prepnem. A mala som problém s menami a kým som robila v tom rádiu Košice, kde som ešte bola dosť neskúsená, tak tam bolo celkom zábavné počúvať môj šport. Čo je najlepšie na tejto práci? No pre mňa je to najlepšie, že je to moja vášeň šport a teda ma to úplne baví a chodím. Ja som sa minule pristihol pri tom, že vstávam ráno do roboty s úsmevom, čo sa mi pri škole málo kedy podarilo za tých 15 alebo koľko rokov štúdií, že ma to baví, že sa zobudím, idem z radosťou do roboty, tam si sadnem, niečo porobím, čo je zároveň ja sa niečo dozviem a ma to teší. Celý deň si študujem športové záležitosti, čo by som robil aj tak popri inej práci, ktorú by som robil. Takže to mám takto zjednodušené a ešte mám za to zaplatené, tak čo môže byť lepšie. Aj ty vstávaš zrejme s úsmevom na tvári? Áno, aj keď vstávam trošku skôr a keď vstávam o tej 4 ráno, tak ten úsmev veľmi až taký nejaký výrazný nie je. Ale ja veľmi rada chodím do práce. Veľmi rada chodím robiť reportáže a baví ma to, nemenila by som asi za nič. Ja sa veľmi teším, že niekto povie, že veľmi rád chodí do práce. Naozaj. Na druhej strane chodili ste teda aj na spomínané masmediálne štúdia, kde sa vstávalo možno o čosi ťažšie. Čo by ste možno poradili terajším študentom? Išli by ste ešte raz študovať ten istý odbor? Nemenili by ste? Ja by som za nič nemenil, ja to hovorím stále.
pretože mne bolo v tom Prešove fantasticky, jednak z pohľadu študenta ako masmediálny štúdia, jednak z pohľadu toho, že som bol vôbec v Prešove. A bolo to úplne úžasné, spoznal som skvelých ľudí, s ktorými dodnes spolupracujem s viacerými. V Prešove sú super ľudia, hovorí sa teda, že na východe je to trošku srdečnejšie ako možno inde na Slovensku. To sú krásne slova. Taká malá rodinka. Ja pôvodne nie som z Prešova, takže ja som bol prekvapený z toho, ako to tu je. A čo sa školy týka, neviem presne konkretizovať 10 bodov, čo mi škola dala do tých médií, ale viem, že keby som študoval inú školu, asi by to nebolo tak jednoduché možno ísť do rádia hneď. Budeš pokračovať v tých pekných slovách, Peťa, alebo to zmeníš? Nie, nezmením. Ja by som skôr odporúčala tým, ktorí študujú, aby nechodili len na diskotéky, aby nechodili len do barov po tej škole, ale aby sa snažili, ako nehovorím, že prvý ročník hneď hľadať si nejakú prácu alebo niečo podobné, ale stále písať, stále sa zdokonaľovať v sebe samom. Samozrejme popri tom aj nejaká tá zábava, ale ja som začala robiť už v tom 3. ročníku a ja myslím, že to bolo také optimálne. Škola, masmediálna komunikácia v Prešove dáva dostatok priestoru na to, aj učitelia sú dosť ústretoví, aby ľudia mohli chodiť do práce aj popri škole, ako ja. Teda najlepšie a to optimálne je skombinovať už počas školy aj s nejakou praxou. Áno, lebo keď skončím školu, každý zamestnávateľ chce človeka po škole, čo najmladšieho a s čo najdlhšou praxou. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do dnešnej relácie a držím vám palce, aby vám to vyšlo vo vašej práci, vo vašej praxi, aby ste sa nemuseli vzájomne vôbec zmeniť, vystriedať na svojich pozíciách a aby ste ponúkali objektívne informácie a pomáhali našej spoločnosti. Aj vám, diváci, ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali dnešné vydanie relácie Veci verejné. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.